facka mokrou rukou nie je urážka, ale vodoliečba. Pane rektor, nemám teraz čas, aby som vás poučoval, ale teraz by ste si zaslúžili takú učiteľskú facku. Keby som pána Julisa teraz ešte raz chytil, tak ho zaškrtím vlastnými rukami. Prepáčte, hovorím teraz o predsedovi úradu pre reguláciu. Preš a rúbaj do krve po Šimečkovej kotrbe. Už im úplne trpem bedni. Pánovi Hegerovi. Ak ho stretnem, tak tento rožok namažem masom a ho vopchám do huby. Boha, my ich vyženieme, nebojte sa. Ale my asi tou lopatou musíme tú vládu búchať po hlave. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. Zoberte lopaty a poďme, vybúchame to v tom parlamente, ľudia by radi prišli. Navozíme sem 10 000 ľudí pre Národnú radu a z toho parlamentu zostane iba kopa kameňov. Kde na východnom Slovensku alebo na strednom Slovensku tak ho ľudia zmátia, hodia do toho košíka nákupného a hodia do prvej rieky, ktorá tam existuje. Lebo taká je realita. A dobre mu tam vylízal zadok a dáme minimálne 8 nadržaných prokurátorov, ktorí sa budú chcieť na mne vyonanovať. Jebnite tam aj, najebte tam ešte. Čím je človek väčšia prostitútka? Čím je väčšia kurva? Pre Krista Pána Boha